Nebolo ešte odpovedané na túto otázku, že na základe akej kvalifikácie konkrétne bola táto pani prijatá do dozornej rady tejto spoločnosti? Neviem, prečo sa pýtate mňa. Myslím si, že rezort hospodárstva v tomto prípade reagoval, že splňala kritéria hľadiska odbornosti a že v tomto prípade aj zahraničný akcionár súhlasil s tým, že bola v dozornej rade. O tom ma informovala pani ministerka hospodárstva. Rovnako som zachytila informáciu, že táto pani sa vzdala svojho členstva v rámci dozornej rady. Ja osobne som iba prekvapený z toho, že Hospodárske noviny namiesto dôležitých tém zaujíma táto téma a som prekvapený z toho, akým lynčom si táto žena musela prejsť. Ja sa teda akože s hrôzou som si prešiel nejaké sociálne siete a vaše články, tak sa iba chcem opýtať, či sa nehambia tí ľudia s tými sačkami na hlave, ktoré si z jednej ženy, ktorá si robí poctivú prácu, podnikateľky v nejakom sektore pomaly ju idú zlinčovať. Preto som nebol ani prekvapený zo správy, že sa zdala členstvo v dozornej rade. Jediné, čo v tomto prípade viem, môžem povedať, že odmietam akékoľvek fikcie a fabulácie, s ktorými ste mnohí z vás prišli, že to malo súvisť s tým alebo niečím iným. Ja ani netuším, kto tá pani je.